Ay, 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 mamacita. Pravde to niekoho vedete pri Outlast 2 demo. Red Barrels, čiže tvorcové Outlastu, konečne vypustili demo pre voľnú verejnosť, čiže nás, pozemšťanov. Niektorí zahraniční youtuberi sa k hre dostali skorej, čo nič nemení na tom, že sa môžem postrieť ako malá holka aj teraz. Tak sa pustíme na to. Viete, že ja som obrovský fanúšik Outlast série a mal som šancu toto vyskúšať na hernej výstave E3 v LA. Tento chlapec je značne precitlivý, neľúbi sa mi to. Ale aj tak si to moc nepamätám, lebo bolo strašne veľa ľudí okolo mňa a nemohol som sa na to sústrediť. Tak sa do toho vrhneme. Vítajte v Outlast 2 demo. Si Blake Langerman. Kameraman, ktorý spolupracuje so svojou ženou Lily. Vy dvaja ste detektívni žurnalisti, ktorí sú ochotní kopať hlboko, hlboko do neosvedčených príbehov, ktorých sa nikto iný nedotkne, aby ste zistili pravdu. Sledujete dôkazy, ktoré začínajú zdanlivo nemožnou vraždou tehotnej ženy, ktorá bola známa Jane Doe. Toto skôr jak hororový hlas asi znie, keby mal niekto zarazené vetri, že? Vyšetrovanie vás doviedlo hlboko do arizonskej púšte. Do temnoty tak hlbokej, že nikto tam nikdy nezasvietil ani lúčom svetla a korupcie tak profoundnutej, neviem jak to prehožiť, že keby ste sa spláznili, to je jediná normálna vec, čo sa dá spraviť. Dramatický začiatok, poďme na to! Takže začneme v nejakom vrtuľníku, jak americká armáda, okej. Okej, CIA, je to určite vmočené CIA. Je to moja žena. Ešte horšie! On a barren stretch of highway, 100 miles from the nearest... Oh, the fuck! Did you see that? We lost the engine! Fuck! Fuck! Oh, Jesus Christ! Oh, no, Julian! I've got you! Going down! Čo sa im stalo? Outlast 2. Damn! Intenzívne intro. Takže sme mali zrejme nejakú autonehodu a cez vysielačku sme si volali so svojou ženou, aspoň tak sa mi to zdalo, ale potom sme boli vedľa seba. Čiže what the fuck? Lin! Tak sme neboli cez vysielačku, boli sme vedľa seba, alebo dvomi autami za sebou. Keďže sme v Amerike a... Spotreba není naša starosť! Shit, ale brýle sa mi nemuseli rozbiť. Sme investigatívny novinár, takže brýle musia byť. To mi patrí. To mal cíkl. Poď kam! Kokos, alebo také autonehode? Brácho, príle to vydržali bez prasknutia. Zostane 1% ľudí. Kamera to vydržala bez prasknutia. To je absolútne neuveriteľná situácia. My môžeme byť vôbec happy, že sme takto v pohode. Kámo, my môžeme úplne urobiť aký dobrý footage. Úplne topový footage môžeme spraviť teraz v tejto situácie. Ale arizonská púženého stina, to možno vidieť okolo seba. To raise your camcorder, press right. Spravím tlačidlo, zvihneme kamerku. A ako vždy v Outlaste, môžeme používať Night Vision, aby sme videli to, čo by sme normálne nevideli. Len! Toto sú divne obrusené skaly, to vyzerá, keby to bolo vyrezané. YouTube button! Vidíte to? To je normálne play? V strede taký trojuholník a to vyzerá, YouTube button. What? Outlast YouTube button! Za 100 000 odberateľov na hororovom kanáli. Naša žena je niekde tam hore v aute, pravdepodobne. Zrazu by sa tam usmiel nejaký face, aby som sa posral teraz. Ľudia, ja som v tmavej izbe zamknutý, sám vidíte. Presne ako to pri Outlaste má byť, inak by som tá iné hral, to musí byť tá správna hororová atmosféra. Chlopatého kaktuska, natočíme si, aby sme mali dôkazy. Vidíte to chlopky? Dnešní chlopky. Ľudka volá moje nohy kaktus, pretože tak v posteli pichajú, viete ako. Dve chlopate štangle. Pome. To preskočme k tejto veľmi pohostinej farme a akurát sa zhodou okolností spúšťa piesočná búrka, čiže tá farma nám pravdepodobne bude ešte veľmi vzácna. Nie je nič v súde, žiadny patkáň, čo by sme si mohli opiesť. Viete, ako treba mysleť na všetko, keď prežívate. Hello? Haló! Určite, určite! Prvá vec, čo robí. I'm lost. V zhasnutom baráku v strede púšte. Je niekto doma? No vôbec, kámo, vyraz dvere. Fakt, neser sa s tým. Čo ti bráni to vyraziť? Počuli ste to? Tam boli nejaké kroky vnútri. Ale nevidíme ani... Alebo to je celé... To je celé zaplatené. Haló? Koko stras. Odhrňte to niekto. Keby to teraz niekto odhrnul, joj, to by bolo creepy. Dobre, takže tu nič nebude. Musíme ísť ďalej touto hostinou cestičkou, ale pozor, pozor, tam dole je svetlo. Počuli ste to? Niekto nás obehol práve. Creepy, creepy. Tak si na to posvietime, nech máme dôkazy, keď už nás niekto zabije. Fúha. Vyzerá to jak nejaká opustená farma. V Arizone, či v Tennessee. Ó, dochádza nám baterečka! To nie je dobré, ale musíme ju využiť do poslednej šťavičky, poznáte to, ako to je s nimi, sú veľmi cenné.
dá sa ísť do tohto krásneho kresťanského domu. Americké farmárske rodiny boli všetky veľmi pobožné, čo je super, takže budú mať upratané. A budú pripravené, a bude najdle pripravený kraj z chleba s vínkom, že? Telo Ježišovo a krv Ježišova, ale prebijeme baterky radšej. Uďme tmať. Táto kresťanská rodina, ale musím to nechať, kvitujem, pripravili aspoň niečo. Nehovorím, že to je úplne lákavé, ako možno si do toho hlodnem iba raz, dvakrát. Ale kašľať. Týpek chcel nakrájať sám seba, pozrime sa na to. Ale nejak mu to nevyšlo. Tie detaily tých fúskov, krása, ale dosť mi preblikáva z neho kamera, asi sa jej to neľúbi. Dobre, kameru nevypínam, idú dosť ma. Preskúmam, či nie je niečo užitočné, frnci, nejaká ďalšia baterka. Tá nebude asi nikde už toto. Jedna baterka na dome dosť. Určite budeme klopať. Oh shit, nejaká odpovedná klopanie. Si nemal robiť, kámo, niečo si nasral, nejakú silu práve. Teraz to otvor, ne? Ja sa hrám s diablom. Tak to neotváraj. Ale niekoho sme zobudili a teraz sme vonku. Super, super. Hello. Strašne takticky idem. Úplne randomne. To čo je? To je Michael Jackson, víte, jak cúva. A tam je ďalší. Čo tu robíte, vy dvaja uchýli? Ok, ale sú za plotom, ale dvaja sa vzdialujú. Iba oči z nich je vidieť, to je strašne creepy, iba tak šuštia v pozadí. To ne, musíme ísť ďalej, ľudia, musíme ísť ďalej. Toto takto nepôjde. Tam sa nakričí. Čo robíte? Vrana, nekrič! Však žereš, tak nekrič aspoň. To nebola asi vrana. Čakaj ďalej! Shit. Same divné zvuky zo všetkých strán, to není fér. Aspoň materku. Haló, je tu niekto? Tam je ďalší farmár, čo mám všimol, sú všade naokolo. Také břečky, dej tom kočíku, aspoň prosím vás, baterička jedna malá. Asi ne, že? Tak poďme ďalej, to je traktoris. Zakrytý traktoris na druhej strane chladničky, zas baterka nám dochádza. Jujujuj, ale tu sa svíci povednú, tu budú hostinné podmienky. Klopme všade podľa mňa! Otváraj, kámo. Hovoril som, ďalšia kresťanská rodina. A to není Ježiš, čo robíš? Nezatváraj zvonka! Zatvára sa znútra. OK. Tu ani nemusíme mať kameru zapnutú. To je do svetla. Krásna kresťanská rodinka. Pekru? Prečo žena používa to tak bidet? To očividne není bidet. OK, máme tu skriňu, keby sme sa chceli náhodou pre niekým skovať. Ne, že teraz niekto vbehne. Na počin toho, že som sa tam skoval. Veľký križík nad posteľou, áno, to chráni. Mne očistená kapusta vedľa postele, klasika. Neočistená panvička, ale žiadne baterky! To vyzerá viac jak typek z Team Forest, namiesto Ježiša. Fakt creepy. Dobre, poďme von, ale tu už si zapínam Night Vision, tu sa mi fakt nechce chodiť iba tak. Fakujem vás. Baterka! Tak to prebijeme na počas tejto baterky. Poďa! Okej, rýchlo prebijame, máme chvíľku čas. Tu si zašvicíme. V rohu nič není, okrem dreva, okolí nikto, to je len dobre. Jak máme to zorné pole tej kamery, tak je to také na houby. Tam je týpek vzadu, videl som ho, tak pomednú. Prejdeme to cez dom. A cez okno asi, hej? Super. To isto som sa zlakol aj na trojke, ja strašne som zareagoval. Mohol som sa toho zlaknúť znova. Ježiš, strašne sa bojím pri tých let's. Počkaj, zavrite sa vy a hrajte to sami, píte, dobre? Potom buďte frajeri, nepíšte teraz komentáre pri videu. A odtlas atmosféra zostáva, jak pri prvom dieli. Ok, otvoríme túto miestnosť, to je chodbička zadná. Ďalší fejkový Ježiš, sen. Neviem, čo mu verili títo obyvateľia, ale Ježiš to teda nebol. Bol to nejaký tlustý Joe. Dobre, poďme von, cez dvere. Ktoré sami sa otvárajú, zatvárajú. Haló? Niekto v záhradke? Nikto, super. Tak ideme dierou v plote. Scrolli. Dobre, tak sme unikli, ale bateriečky sa strašne rýchle minia, musíme postupovať rýchle, nemôžeme sa zdržiavať. Takto cesty Toreník, hej? Počujete, tam niekto v šušťakovej bunde zo 70 rokov, niekto zaspal modu. Ježiši, počujete tie tesilaky? Nejakú skala balu, keby sa ma šušťali. Sen! Máme tu vranu, ktorá sedí na nápise Satanas iny Mitzaldej. Už sa to číta inak, ale nebude to nič príjemné.
A je tu diera do pivnice, aké vhodné. Toto bude miesto satanistických obradov. Úplne by som tam vošiel v realite určite takto confident s kamerkou v ruke. Ty kokos do najväčšieho satanského doupieté, pozerajte na tie... Lepky zarazené v stene plné krvi, vyzerá to jak nejaké mačacie alebo opičie lepky, lebo sú nejaké maličké. Veľmi dobré, pomeračie, prosím ďalej. Ale iba s kamerou. Kokos, ešte mi začala brenieť kamera, keby to bolo radioaktívne. Sú reálne mŕtvoly. Dane, yes! Sú to reálne mŕtvolky, ale sú z kameňa, alebo to iba... Také zhnité, ja neviem, čo si mám mysleť o tom, ale je to velice... Aaaa, je to reálne! Poďme, idem do zvuky. To sú reálne mŕtvoly, fuj, to je reputné, poďme hore. To je pasáž asi niekam von. Či, to je východ? Je to východ. Lebo to je ten koník, ktorý tam predtým nebol. Aké príhodné tu mať koníka a hlas. A húpačku a trojkolku a sluňu. Kde je Samara? Samara, čau si tam. To bolo aké... Kriste, to som mohol čakať, akože taký obvious jumpscare. Čo to je za jazyk? Ja sa tu nechcem mebo... Ja sa tu nechcem jazyčkovať, ešte sa necítim na druhú metu. Haló? Mám kameru? To táto desi ma vtiahol. Do nejakej trubky, do klimatizácie. Dobrý teleportis. Takže v novej dobe sa budeme pohybovať veľkými jazykmi, hej? Dobre, poďme preč. Poď do strany. Poďme do strany. Ani sa nechce paláziť poriadne a nechce sa ani obzerať. Prosím, nech tam niekto nie v tuneli. Nemôžem sa obzerať, lebo mi to nefunguje. Ideme iba rovno dopredu. Taktika každého roky. Neobzerať sa... Zazujte nás, prečo by ste nás chceli odmontovať? My sme iba oprava klimatizácie, Kutil SRO. Firma zručený v obmedzi, dorobíme nejaký 12 licenciu, nemáme problémy! Kde sme to rozkotali? Pekne osvietené miestnosti, to je pozitívne. Dokonca je upratanej, nesatanistickej, normálnej. Nechápem, jak by som tu skončil s jazykom teleportu! Videl som ťa, Satan. V aké učební sme? Ja som sa geografiu neprišiel učiť. Tam sú jedný beže, ale poďme pozrieť na stôl, či tu nemá profesorka baterky, viete ako... Má, do ovladača! Vybereme, samozrejme, nebudú už deti pozrieť inštruktážne videá, budú iba baterky. OK, zamknú tu. Skrinka, nič. Dáme šancu druhej strane. Otvorené, super. Dám kameru. Dobre. Jasné, že zamknuté, aj tie budú. No jasné, cesta sa nedá ísť. Iba jedným smerom dopredu. Dá sa vojsť do skrinky, tak sa skrýme. Počul som zvuky, tak sa skúsme iba tak zo srandy skryť. Vypnem kameru. Čakáme. Chill. Nemáme čas mieru. Iba nám dochádza baterka, ale nesvieti. Eco mode. Eco mode aktivovaný. Teraz by sa mi tu mala niekto rozsvietiť, tak kvetinka. Ten zoom má super zvuk. Ale nikto nikde. Dobre, tak poďme von. A ten zvuk je také divné. A bez kamery ani na krok. Teraz neviem, do ktorej strany inak. Asi do tejto. No! Tam niekto prebehol, ste to videli? Ste to videli, že? Uuuu, holy mama. Otvorila sa nám skrinka. S detskou hracou skrinkou, aké vhodné. To zdvihnime. Tak sa nám rozsvietila, to je spomienka. Toto vôbec nejdivné, že? Vôbec som neprivolal nejakého satana, pozrime sa na ten obrázok. Ahoj Lin, som znudený, tam máte easter egg, prečítajte si chat, keď chcete. Ahoj Lin, som tak znudený, Mrs. Komborová. Ideme ďalej, serme na Mrs. Komborovú, Mrs. Komborová, Čongor kašaj. Kašľať Mrs. Čongorovú, ideme ďalej, nechcem sa ani obzerať. Niečo sa deje, satan chcel vládnu steny za mnou. Ok, tak premiem baterky, a čo sa tam deje? Niekto? Niečo tam je. Skriem sa teraz, všetko sa to trepoce, ty kukus. Na tej chodbe, čo? Aj mne sa teraz trepoce ukryť, akože to nie je fér. Čo to je neprdelé? Už nemám žiadnu baterku? Fúha, to je dosť náhodno, to je horšie ako všetky strašne len veci v hotlaste. Lebo... Ja som nechcel kričať, ak malá žena, toto ma fakt dostalo, to čo bolo za dreda tu. Handrovú príšeru. Rýchlo zapneme flash F-kom. A som zranený. Čo to malo byť? Dvere sú otvorené? Ne, zapnuté. Veľmi super. Môžeme sa plaziť? Ani nemôžem kráčať, hej? No tak to kulhať! Yeah. Naľavo zavreté. Napravo? Zavreté. Ja som tu diabolské hlasy. Ale tu sa svieti. Je tu svätá skrinka.
Wow, to bude portál, poďme tam. Tak toto už je strašne halucinogénu ľudia, neviem či toto je realita alebo je na LSD tripe. Teleportujem sa jazykmi a skrinkami, hej? O tom je Atlas 2. Dobre. Poďme. Toto vyzerá ako nejaká alternatívna realita. Dá sa ísť cez okno? Nedá. A beží nám čas. Máme červené svetlo za dverami. To je baterečka. Víte, v každej tme sa skrýva svet. Pokračujeme bez baterky. Šetríme, šetríme. Ah! Dievča, nekýš za mňa! Lebo budem kričať na teba. Jaká Jessica, to je naša dcera? No aj mi z toho všetko stojí. I to, co by stát nemialo. Ako chloupky teď myslím. Oh. Tie hodiny. Sičiaca televízia, super. Oh god. Pozadí nejaká mŕtvola! Dvere sa zavreli. Pozadí nejaká mŕtvola. Exit! Tady pôjdeme asi veľmi čoskoro. Uuu, ja som si ju zmotal, tak tam nemám potrebu ísť ani za baterky. Fuck it, fuck it, fuck it, fuck it. Exit sa nedá ísť sem, tak ideme tam nakoniec. Ale tam nechce. Však aj mňa to zhodne, idem pri stene. Nájdeme k útoncu. Aha, sem sa nedá ísť. Kam ísť? Sem sa mám ísť? Áno, asi sa ísť. Pusti ma! Ty zlý človek! Toto je? To je školník Billy, alebo sa mi to zdá? Do aké pivnice ma hodil satanský zač. A strháme. To ak strhanie pre zlými charaktermi v Outlaws jednotke, jak bol doktor. Sme nejakom pohřebišti. Ide za mnou? Nejde za mnou. A ide za mnou! Ide za mnou, tak sme pri tom poli. Tam ide po mne niekto, ideme sem doprava. Keď nemôžem utekať dlho. Odraz tu nabí, ale však sú za nami, tak musím utekať dlho. Jedno, že budem unavený, ne? Poďme týmto smerom, tu teraz sej. Kde je plot, kurňa? Tam je svetlo. A možno nás to... Oh shit! Možno nás to niekam dovedie. Pozor, pozor! Nemôže nás nájsť svetlo hlavne, o to nám ide. Ale strašne unavený je typeček, nadýchaj sa kámo, však to nedáš, však tu skolabuješ, však idem úplne krokom. Teraz musíš regenerovať, je tvoj čas. Ale kam sa máme predrať? Vím pekne, už sme sa predrali nejaké 100 dole. Tu máme byť. Určite kroky. Nič príjemné. Máme byť tu. Tam je baterka, takže tam je týpek. Dobre, pomer rýchlo sem. Máme strhať ďalej. Tam je týpek druhý. Spredu. Tam je druhý. Máme ich sem. Neviem, kam máme ísť. Koľko ich ja idú týmto smerom? Kam sa mám predra... Však to je ten vrah, to puče! Koľko ide po mne? Tam je farmár. Všetci svietia tým smerom, tak poďme tuto zozadu. Obídeme tam, jak pri plote. Kurňa, ale svieti sem, ako keby počuš šušťanie. Tu je kľúčik, alebo baterka, alebo niečo, to je pozitívny znak. Rýchlo, zobrali sme to, kam ďalej? Asi tadiaľ to, že? Toto je real. OK, toto je asi únik, rýchle. Už idú po mne, skoč! Yes, na druhej strane plotu. Pomeň týmto smerom, určite týmto smerom, cítim to v mojich kostiach. Tadiaľ to, po cestičke, jogging, zostrať sa na nás, kúkajú všetci farmári sú spolu, kurňa. Rovno za svetlom. Sú mi zapatami, nemá zmysel nič riešiť, iba šprinty, jogging, 500 metri. Okej, zas brýle a sme tam, kde sme boli na začiatku. Rozmazaný pohľad, ty čo si za formaris? A mám po vajcách, už nebudú ďalšie generácie, koľka. Shit, kdo prevezme YouTube? Mám hovoriť ti, takúto penetráciu som si dneska neželal. Poď. Au, bolia ma z toho vajca. OK, dámy a páni, tak to bolo Outlast 2 demo. Keby ste si chceli zahrať, je na Steam, tak sťahujte. Určite nezabudnite pacnúť like, keď sa tešíte na Outlast 2 sériu. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Majte sa. Čaute. Chvaše. To bolo hororové chvaša. A mám po vajcách.